Normálne ste na dole. Vy budete veľmi dobre vidieť, Iraš, tam veľkú... Ani ho... No, dobre. Príjemný dobrý večer, sme veľmi radi, že ste prijali pozvanie dnes na predstavenie. Dovolte mi na úvod povedať pár slov. Toto je náš hudobník Marian Čurko. Dôležité k partičke povedať treba toto. Partička je improvizácia, ale nie všetci nám to veríte. Niektorí si myslíte, že ako sú dohodnutí, tam robia nejaké takéto čachre, machre, nič. Nič nie je dohodnuté, fakt nič. A my vám to chceme dokázať, čiže dokážeme vám to. Ale pozor, na to potrebujem vás, hej? Aby ste vymýšľali témy, zadání, vymýšľali nové veci a tak ďalej, aby ste tomu uverili. To je prvá vec. Druhá vec. Keď náhodou niekoho pošlem dozadu, aby niečo neslyšel, nejakej hádacej hry, hej? Napríklad Richarda. Keď tam pošlem niekoho, hej? Nemusí to byť Richard, vyberiete ho vy. Hej, čiže je to na vás. Čiže keď tam pošlem dozadu Richarda, tak budem veľmi rád, ak nejaká dáma sa k nemu pridá. Hej? Aby ho přežila, že aby nic neslyšel, hej? A to už ostatné si robte, čo chcete s ním, hej? Druhá vec. A tretia vec, keby náhodou prišlo k tomu, že niekoho poprosím, aby prišiel sem na pódium, tak nemajte strach. Dobre? Netreba sa báť, fakt, akože takéto chlapci vám nič zlé neurobia. Dobre, dámy a páni, ja si myslím, že je čas na to, aby sme mohli pokojne aj začať. Dovolte, aby som v takom atypickom poradí privítal hercov, už teraz ma nevidíte, že? To je milé. Čiže v takom atypickom poradí, pretože jeden z hercov je bohužiaľ v takom prazvláštnom stave, ale tak to pochopíte hneď, ako ho uvidíte. Dámy a páni, ako prvý prichádza pán Ondra Sokol! Prichádza aj Richard Kessler! Michal Šukrálek! A Igor Kmela! Ahojte. Ahoj. No, veľmi príjemne vy vyšli v ústretí v rámci prvej hry, pretože by som si nejakým spôsobom neodpustil, keď sme si v Rosicích nezahrali hru, ktorá sa menuje 2 v 1. Ty vlastne vždy jednu dvojicu tvorí Ondra spoločne s Richardom, teda respektíve nikdy sme to nijak inak nehrali, hej? A druhú dvojicu tvorí Michal spoločne s Igorom. Vysvetlíme prečo sme to nehrali nikdy v inej kombinácii. Zadanie tejto hry je veľmi jednoduché. Obidvaja rozprávajú naraz, hej, ten istý text, to znamená dvaja sú jak keby jedna osoba, v tomto prípade teda Igor a Michal sú jedna osoba a Ondra spoločne s Richardom sú jedna osoba. Ibaže tejto dvojice tá synchronizácia ide veľmi dobre. Tej druhej dvojici to ide na hovno. Alebo teda aspoň doteraz to vyšlo, možno sa niečo stane a uvidíme nejaký progres, aj keď teda osobne si myslím, že k tomuto nemôže dojsť. Každopádne musíme si vymyslieť nejakú tému, kde by medzi dvoma ľuďmi mohlo prísť k dialogu. Co by měli byť? Nejaké zamestnanie skúsme, povedzme. No? Krejčíš. Tu sa mi celkom páči, že krejčíš, dobre, a to znamená, že jeden by mal byť, jeden si dal ušiť nejaké sako, alebo ide si dať ušiť sako, to by ste mali byť asi vy, u Krejčíšovi nejakému známu. Oni mysleli, to je taková česká postava Krejčíš. Normálně se říká Krejčí. A Krejčí. Myslím si, že ke Krejčířovi nikdo nechotil. Nevymysleli, pane Krejčíř, ušít sako. Stalo se to a Krejčí řekl ano. Chcete ho dřevěné? Tak prepáč, ja som myslel, že Krejčí, ja som to zle pochopil potom, pardon. Může to být Krejčí. Krejčí, tak som to myslel. Já mám radši. Dobre. Čiže ty budeš nejaký profesionálny modný návrár, nejaký Krejčí, aj tým pádom, a vy si idete asi na nejaký ples, alebo na niečo poradiť teda, že co si nehať ušiť, alebo ak si to nehať ušiť, dobre? No. OK, dámy a páni, začína sa hrať 2 v 1, teď.
Krásný dobrý den, pane Krejčí. Už máte hotové to moje sako? Samozřejmě, je to cajku Vysílený jsem do mrtě. Z jakého materiálu jste mi ušil moje sako, pane Krejčí? použil jsem ty nejlepší možný látky, aby to bylo s tím se dělo. Jaké příležitosti bych měl nosit toto sako, pane Krejčí? Vemte si ho na ples. Až ho budete mít oblečené, tak se mrkněte do zrcadla a uvidíte něco pěkného. Juj! To je špeška a vyražte. Jaké je správné oblečení, když jdu jednou žádat o zaměstnání, pane Krejčí? Musí se oblíct odsud, aby hleděli si nech na potom. Vem si trencle, dílko, košily, slímni se až po přijímacím hovoru. Pro jaké slavné osobnosti jste šil, pane Krejčí? To byly Celebritky. Byl Kvička, Ladiska. Kvička Ladislav. Mrtvička byla asi. Počkajte, vzadu tam som našiel takú jednu hovadinu a celkom ma to inšpirovalo k takej hre, ktorá ma napadla a v živote sme takú hru nehrali. Možno vôbec upozorním, že nevíde tá hra, lebo je to taká, že teraz sa to vymyslelo a v živote sa to ešte nehralo. Jak se to vymyslelo? No, doneste tú vec, prosím, chalani zozadu, čo som vás prosil, Martine, ak môžete to priniesť sem. Rozdelím vás zase na dve dvojice, a keďže Igor je teraz taký nie moc schopný, tak ja by som poprosil totižto... Predstavte si, že toto je televízna obrazovka, hej? No, že toto je televízna obrazovka a Ondro spoločne s Igorom sú manžele doma. A pozerajú film, hej? Pozerajú film, ktorý jeden z nich dvoch už videl. No, Chápete? Začínate sa bát trochu? já už se bojím, tak si řekl, že to bude něco, co jste nemyslel. Že? Čiže, a ten jeden, ten manžel alebo tá manželka už vie, čo sa dopredu v tom filme odohrá,
Čiže on to vždy zastaví na chvíľku a povie, čo sa odohrá dopredu v tom filme. To, čo nenávidíme všetci, keď niekto rozpráva dopredu o tom filme. Chápete? Ano. Čiže vy budete dve postavy, jak keby vo filme. A nemůžou oni ještě jakoby, že může celý den jako i relace, jet jako branky body, nebo víš, tak jako můžou. No teoreticky by to mohlo byť aj tak, no. To je jenom o to delší, že jo? Čože? Je to jenom o to delší, jako pojď si užít film a... Je to jedno, já jdu v televizi, že to je celkem. Pochopili ste, jak to myslím, alebo... Pochopili. Čiže jeden z vás je manžel, jeden je manželka asi tým pádom. Ano. A jeden z vás videl tento film, hej, dopredu a možno ukazuje... A môžete to nechať aj tak, že v podstate je to na vás. Vy môžete v jednom momente povedať aj, že a teď uvidíš niečo a ani neviete, že co, hej? A oni to musia zahrať niečo, nejakú vec. Já vím, že jsme v televizi, myslím si, že to je úplně blbá rodina, že si dají televizi takhle a sednou si. No, je to určitě blbá rodina, protože jestli jsme v televizi, tak to by není vidět hlavu. Ja by som možno dali dať sa to tlačítko aj k tomu ovládaču, že keď náhodou stopnete, aby to počuli aj chalani, že majú prestať hrať alebo niečo. Ja ani neviem, jak mám nazvať túto hru, ako domáca televízia alebo nejako, ale skúste, čo z toho vznikne. Ja vlastne neviem, kto má začať teraz, či manžele, ale asi by mali začať manžele rozprávať o tom, co sa odohrá v televízii, hej. Čiže dámy a páni, začína sa, neviem vlastne aká hra. Ona to může odhadnout, jako taky, No? co vidí, jako na začátku. Kdo to viděl ten film už? No, Manžel? jeden z vás dvoch. Já určitě ne. Tak to bych si pamatoval. Tak já jsem to viděla. Ty si to videla už a Já jsem to viděla. ty si to videla už a vlastne Iggy to nevidel, tým pádom on sa nejak... Nevím, já ještě nevím, v čem hraju. Nevím, co Tak se mám jo, oblíct. zkusíme to. Skúste to, ja som zvedavý, čo z toho, možno z toho nevznikne nič, ja neviem. Tak my se teda blbě jako kostým. No? Až řekne, Vemte si cokoliv, já už jsem to viděla. No. Tak na to se budem koukat Blanko dnes. Hele, já jsem dneska si říkal, že jsme se, víš co jde v televizi? Fotbal jde, no. Ne, jak jsme viděli ten film, ten romantický. Teď jsem neviděl. Ne, ten muž s barevnou vestou, viděl jsi? Pamatuješ si to? Bylo dávno, ale že... Ne, ty jsi možná u toho usnul, to je ten muž s barevnou vestou, ten francouzský film. Aha. To je o dvou homosexuálech. Oni spolupracujou, oni jsou, představ si, to je o dvou francouzských jako úřednících. A oni jedou jednou spolu výtahem. Jo. A tam se do sebe zakoukají, počkej, teď už to začíná, hele. bonjour Jean-Paul. On ten muž tou vestou je strašně vysoký, to není vidět. Většinou, on se nemůže ani vejít do toho výtahu. Ahoj. Ahoj. Do druhýho. I do druhýho? A on to pochopí jakože do druhého otvoru, že jo? Jak myslíš? Ale nechce se mi. Ty! Ano. Ano. Vzpomínáš si, jak byl na vodě ten chlapík? On je totiž měl mrtvici, ten druhý. A je vždycky strašně dlouho. Ne ten s tou vestou. Říkal ten druhý. Ten teplý s tou vestou neměl mrtvici. Ono mu vždycky trvá strašně se vymáčknout, ale je to roztomilý. Já jsem ti chtěl, já jsem chtěl ti říct, jestli si vzpomínáš. A teď oni si zaseknou a on je klaustrofobik, ten s tou vestou. A teď on ho ten pán s tou mrtvicí tak jako uklidňuje a hladí. Že jsi já klaustrofobik. Už to česky, ne? V tom Jsem francouzském. klaustrofobik. Já to vím, sedni si.
Já to přepnu na chvilku na ty bramky, body sekundy, jo. To je paralympiáda, oni. To jsou spastici, oni hrajou už taky. Tak na to kašlu, mrknem na ty ve výtahu, jak to tam... Ale blázně, tohle se nebude trvat dlouho, koukni, jak pokračují ty šachy. A jo, to je potřebné, to já vím, to už je člověče dávají reprízu, tam ten jako jak teďka dostal ten čach, tak sežere ty hodiny. No, přijďte to zpátky na ten film, protože oni už budou v té sprše určitě. Jo, to je ta parádní scéna. A příště, až půjdu do sprchy, sundám si sako. Čo ja viem, není to zlá, no. Představím 35 programů třeba. Treba väčší televízor, to je ako bavím to z toho. Ne, já bych chtěl větší nabídku programu. Mohlo tam tebe i to Animal Planet. Ja si myslím, ale že jeden... Ještě, že to Leo má ale zakódované. No, je čas, si myslím, na prvú hádací hru. A teda musím povedať jednu vec, že podaril sa nám neskutočný ťah. O 5. sme nehrali party, preto teraz by bolo hriech, keby sme si party nezahrali. Otázka teda je, v tomto momente číslo 1, otázka znie, že koho chcete vidieť v hre party, aby hádal? Teda poprosím nejakú dámu, aby išla na chvíľku s Richardom dozadu, aby na ňo dávala pozor, aby nic neslyšela, a tie dámy mu na chvíľku išla aj robiť spoločnosť, pretože chvíľu to bude trvať, kým sa dohodneme na tých veciach. Poďte nejaká slečna, nebojte sa. Nemusíte, poďte. Vy zatiaľ premýšľate nad fakt nejakými 3 vecami, ktoré by mohli chalani si zahrať. Dávate nám na ňo pozor. Jo. OK. S tým, že musíme si teraz vlastne vymyslieť, toto bude akože Richardova party a na tú party prídu 3 veci, hej? A musíme si tie 3 veci, alebo lidé, to je jedno, hej? A musíme si tie 3 veci, alebo tí lidi vymysleť. Čiže skúsme teraz pozor, ešte upozorím na jednu vec. Túto hru sme hrali veľakrát a také tie primárne jednoduché ala Zeman, vibrátor a tak. Tie už veľakrát zazneli a veľakrát sme ich aj hrali, čiže tie nechceme hrať. Iste by to chcelo niečo sofistikovanejšie. Chobotnice. Razítko. Listy som hral včera. Jack rozparovač. Ako? Jack rozparovač. Jack rozparovač. Mixer rozparovat. Mixer rozparovač. Ústřední dopení. Čím dělal já? Bude to teraz, ja fakt hovorím, bude to chvíľu trvať, kým si vymyslíme nejaké dobré veci, ale o to bude potom lepší. Suspendor. Ako? Suspendor. Čarový kot. Čarový kot, to není zlé ináč. Alebo tedy, jak sa volá ten druhý kot, ten taký, čo sa nafotí? Mickey Messer. Mickey Messer. Aport? Aport? To je jaká chujovina, to je výborné podľa mňa. Že sa niekde drbneš a niekto pre teba príde. Já dám aport. Jasne, aport, dobre.
Dobre, skúsme ďalej teda vymýšľať. Guma na bungee jumping. Ako? Guma na bungee jumping. Ne, řík už je aport, vole. No, skúsme. Aký alternátor? To, čo vyrába elektriku, ježišmarja. Ťažké. No, to je ťažké. Skúsme ale také, čo ako všetci pozrieme, lebo sú to aj dámy a úplne alternátor nevedia si, čo je. Čože? Pánvička. Pánvička. Pánvička? Pánev, áno. Pánev. Lednička. Pingpongový míček. Lednička? Ledničku som ešte nedala. Tak já si vezmu ledničku. Áno? Co jsem já? Ešte nevieme. Parádní. Ako? Pusy ráno, tyho. Dobre, ja chápem. To se pobavíme. Že mohl být celá redakce Charlieho, Bechy byla To ne, pusy rájte na piču, to nedělejte. OK, tak skúsme ešte ďalej. Pingpongový míček. Ako? Pingpongový míček. Jo, udělám. Ping-pong. Dobre, ja teda len zopakujem, čo tu máme, hej. Čiže máme tu aport, máme tu ping-pongový míček a máme tu ledničku. Ještě něco. A máme Richarda, ktorý má svoju vlastnú party, povedzme, že má narozeniny alebo niečo v tomto slova zmysle. A vlastne tam prídu tieto tri veci k nemu na návštevu. A Richard by teda mal prísť na to, že co je to za návšteva. Vždy ma nás zazvoní takým zvláštnym zvončekom. Skús. No, to je ono. A vtedy vlastne sa niekto objaví, akože aj za dverami, a vtedy Richard musí nejakým spôsobom pustiť túto z obyčného. Ježišmária. Ešte lutuješ všetko. Čo by ste radi videli potom, akú hru ešte? Blázni. Blázni po Marte, to je stejný, skôr niečo takého iné. Ako? Abeceda. ABC, dobre, no, ABC si môžeme dať.